Získavanie klientov zo sociálnych sietí v priebehu 2 mesiacov. Moje meno je Samuel Sladi, marketingu sa venujem už cez 3 roky a mojim klientom mesačne prinášam desiatky klientov prostredníctvom sociálnych sietí a marketingu. Čím ďalej, tým viac chcú ľudia a podnikatelia získavať nových klientov prostredníctvom sociálnych sietí. Nechcú sa uspoliehať na to, že zákazníci prídu sami cez bývalých klientov, cez referencie alebo že si ich proste nájdu. Takže chcú začať nejaký online marketing, aby si tých zákazníkov vedeli priniesť zo sociálnych sietí. Ale tým, že čím ďalej, tým viac firiem prichádza na sociálne siete a používajú online marketing, tým väčšia je konkurencia a tým je ťažšie získavať klientov. A v dnešnom videu vám chcem ukázať, aké sú najčastejšie chyby, ktoré firmy a podnikatelia robia a ako ich napraviť. Prvá z chyb je, že nemajú jasne zadefinovanú cieľovú skupinu. Tým pádom ich obsah nie je cielený na vášho ideálneho zákazníka, je veľmi široký, neoslovíte ľudí, ktorí si aj by kúpili vašu službu alebo produkt. Ďalšia chyba, ktorú robia, je, že nemajú získanú dôveru a ani si ju získať nevedia a tým pádom, že ľudia vás nepoznajú, nedôverujú vám, tak si ani od vás nič nekúpia. Tretia chyba je, nepridávajú správny obsah, netvoria správny obsah a taktiež nerobia kampane, ktoré im vedia priniesť nové kontakty a nové predaje. Poďme to prejsť postupne a vysvetlíme si, ako to napraviť, aby ste to vedeli robiť správne. Na to, aby ste mali správne zadefinovanú celú skupinu, je super si vytvoriť tzv. Avatara. Ten avatar reprezentuje vášho ideálneho zákazníka, konkrétne aká je to veková kategória, akú prácu robí, či je napríklad slobodný alebo má rodinu, či už motivuje, ale aj čo mu keby možno prekáže, že napríklad keď ste nejaký online tréner, tak napríklad, že viete, že ľuďom, ktorí k vám chcú prísť, tak vadí, že napríklad majú nadvahu alebo nevládzu, stále sa zadýchajú, majú možno nejaké zdravotné problémy. Čiže všetky tieto takéto body si potrebujete zapísať a spísať k tomu, aby ste vedeli tohto avatara spraviť správne. To, čo má všetko obsahovať cieľová skupina a avatar, si viete, že je možné dohľadať na internete, ale ak chcete mať všetko ohľadom marketingu pokope a chcete sa naučiť, ako správne funguje marketing, tak môžem vám dať link dole do popisu. Viete si nájsť workshopy odo mňa, ktoré síce nie sú zdarma, stoja 8 €, čo je aj tak v podstate zdarma, stojí to ako nejaké meno v reštaurácii a máte tam všetko spísané, máte tam aj šablóny na celú skupinu, branding a tak podobne. A ako vám pomôže to, že máte definovanú celú skupinu a vytvoreného avatara? Viete tvoriť obsah, ktorý je presne pre vašu celú skupinu, vie ich osloviť, pritiahne ich, zaujme ich, viete, aké problémy rieši, čiže konkrétne viete vyriešiť ich problémy, ich záujmy, viete osloviť tým, že poviete, aké sú ich ciele a vo videu spomeniete, že ak chceš mať určitý výsledok, mám pre teba riešenie. Potom je tam ďalší bod a to je dôvera a ako si získať dôveru. Na to, aby proste ľudia, ktorí vás vidia na sociálnych sieťach, kúpili si niečo od vás a ešte v prostredí, kde je obrovská konkurencia, musíte mať získanú a vybudovanú dôveru. Ak už podnikáte a len chcete sa presmerovať do online priestoru, tak najjednoduchší spôsob, ako získať si dôveru, je len si vypýtať recenzie od vašich klientov, ktorí ste mali doteraz, odprezentovať práce, na ktorých ste robili. To by vám na začiatku úplne malo stačiť. Ak ešte len začínate podnikať a chcete hneď pracovať aj na online marketingu a neviete si vypýtať recenzie od vašich bývalých alebo aktuálnych klientov, tak spôsob, ktorým viete si získať dôveru je, rozdáte pár ľuďom svoje produkty zadarmo a od týchto ľudí si neskôr vypýtate recenzie. Dôležité je, aby ste tú prácu alebo ten produkt dali kvalitný, spravili to poriadne, pretože od toho potom závisí vaša reputácia a tie recenzie, na ktorých budete stávať tú dôveru. A posledný bod je, aký obsah potrebujete tvoriť. Nemôžete točiť obsah, ktorý buď priláka úplne irelevantných ľudí pre vaše podnikanie, alebo nepriláka nikoho, nezaujme nikoho. Potrebujete tvoriť obsah, ktorý je presne pre vašu celú skupinu. Vy nepotrebujete tvoriť obsah, ktorý bude mať čo najviac videní a čo najväčšie dosahy a budú ho chcieť pozerať všetci. Ak chcete predávať cez sociálne siete, tak potrebujete zaujať len jednu
konkrétnu skupinu. Čiže nedávajte sa zlakať tým, že čím viac videní a čím viac followerov, tým lepšie, pretože ak budete mať 1000 ľudí, ale len 20 z nich sú vaši relevantní potenciálni zákazníci, tak je to oveľa horšie, keby ste mali 300 sledujúcich, ale polovica z toho môžu byť vaši potenciálni zákazníci. A obsah, ktorý tvoríte, musí tým ľuďom, ktorí to budú pozerať, niečo dať, musí ich niečo naučiť, alebo aj kľudne nejak zabaviť a hlavne to musí mať nejakú hodnotu a tým pádom sa niečo naučia a získate si ich aj dôveru. Čiže napríklad, ak zateplujete domy a máte nejaké, sú viacero druhy izolácie, ktoré ponúkate alebo na ktorými ľudia môžu rozmýšľať, keď sú zateplovať dom, môžete robiť videá, obsah o tom, aké sú rozdiely medzi tými izoláciami, kedy si akú vybrať, kedy je ktorá vhodnejšia, získate si ich dôveru, tak potom prídu ako zákazník, ktorý potrebuje tú izoláciu. Ďalší typ obsahu, ktorý môžete tvoriť, je zabavný a vtipný obsah. Veľa ľudí chce v poslednej dobe tvoriť takýto obsah kvôli tomu, že to má veľké videnie, veľké dosahy, čo je super kvôli tomu, že vám to vie priniesť nových ľudí na profil. Čo zase nie je super, je, že to nemusia byť relevantní ľudia pre vás, ktorým viete niečo predať. Čiže je dobré medzi tým obsahom nájsť taký balans, alebo ten vtipný obsah robiť tak, aby zaujal tých relevantných ľudí, že je to keby vtipné pre ľudí z vašej branže. Čiže ten vtipný obsah je super, ale treba vedieť s ním narábať, je potrebné vedieť, ako to balansovať aj s iným obsahom. Ďalší najčastejší a celkom potrebný typ obsahu je také zákulisie, kde ľuďom ukazujete, ako pracujete, nejaké pozadie vašej firmy alebo to, ako firma funguje, čo bežne zákazníci nevidia. A tým, že budú vidieť ľudia trocha do zákulisia, to ako fungujete, pracujete. Dajte sa im potom taký bližší, taký viac priateľský, autentickejší. To tiež pomáha na získanie si dôvery a získanie nových klientov. Čiže toto sú najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia, keď chcú získavať klientov zo sociálnych sietí a nejde im to. Vysvetlili sme si, ako to robiť správne a ak sa chcete naučiť, ako marketing funguje, nechcete stále len pozerať videá typu použiť tento trik, tu máš takýto hack a chceš zvýšiť svoje videnia, chceš naozaj vedieť, ako marketing funguje, aby ti prinašal výsledky dlhodobo, tak v popise máš link na workshopy, ktoré som spomínal skôr, máš tam aj tie šablóny, ktoré ti pomôžu brandingom, definovaním značky a s definovaním cieľovej skupiny a máš tam aj ďalšie cenné informácie, takže ak ťa to zaujíma, klikni dole, vieš si to kúpiť za tých 8 eur, ako som spomínal, a vidíme sa pri ďalšom videu.